Dobrý deň, milí štvrtáci. Vítam vás na hodine prírody a spoločnosti. Volám sa Mária Kotvášová, učiteľka som na základnej škole Maršal Tito v Padine. Milí štvrtáci, na dnešnej hodine budeme pokračovať s tým, čo sme robili na minulej hodine. A tá, čo sme robili, Srbsko v priebehu storočí, územie a panovníci. My na dnešnú hodinu potrebujeme samozrejme vás, žiačikovia moji, veľký úsmev a krásnu učebnicu prírody a spoločnosti. No, tak si zopakujeme, predložíme s touto látkou z minulej hodiny. Zopakujme si, deti moje, že jedno storočie je to vlastne úsek od 100 rokov. No, spamätajme sa na 7. storočie, keď sa Srbi dosťahovali na Balkánske poloostrovo, kde bola mocná turecká ríša. O tom sme hovorili na minulej hodine, aj hovorili sme o Srbsku ako štáte od 12. storočia po 20. No, hovorili sme o Srbsku počas rodiny Nemanjićovcov, hovorili sme, že prvý srbský štát bol založený v 12. storočí, že župan Stefan Nemanja je najzaslužnejšia osobnosť za dynastiu Nemanjićovcov a za srbský národ. To bol župan Stefan Nemanja. A toto je jeho dynastia, čiže jeho potomkovia Vukan, Stefan a Rastko. No, kraj panovania dynastie Nemanjićovcov bolo krajom 14. storočia a vlastne Turci sa znova potom vracali na Balkán. To sme si už hovorili. A potom, nech si povieme, 14. storočie, osobnosť panovník knieža Lazar Hrebeľanovič, ktorý založil manastier Ravanicu. A toto bolo územie štátu, kde bol panovník knieža Lazar. No, štát, ktorom on panoval, sa volal Moravské Srbsko, sídlo bolo v Krúževci, ale boli tu Turci, ktorí chceli Moravské Srbské srbské teritórie si zobrať a preto bol tento bojko na Kosove. To ste už spomínali s vašimi pani učiteľkami. Boj na Kosove bol 28. júna 1389 roku, bolo na Kosove. Tam zahynul aj turecký cisár Sultán Murad, aj srbské knieža Lazar. No, aj srbský hrdina Miloš Obilić zabil sultána Murata. Aj stratu z bitky mali obi dve strany. No, po bitke turecká armáda stiahla bojové pole a opustila ho. Srbsko sa nachádzalo v veľmi ťažkej situácii, keď stratilo vodcu a samých vojákov. Kosovská bitka a hrdinstvo srbských bojovníkov boli spievané v mnohých piesňach. No tak ako aj tu máme kosovskú devu. No, ľud si odspieval znamená kosovských junákov v rôznych piesňach. No, a milí žiaci, teraz jedna úloha pre vás. Napíšte, počom bol známy Miloš Obilić. 15. storočie bolo viazané za panovania despota Stefana Lazareviča. On bol syn kniežaťa Lazara. Áno, to bol despot Stefan Lazarević, ktorý založil monastier Manasium. Tam bola povestná resavská škola, v nej mnísi prepisovali staré rukopisy, prekladali a písali nové literálne diela. No, spravoval štátom, ktorý sa volal srbské despotstvo. Hlavné mesto bolo Belehrad. Vtedy vybudovali mnohé obytné domy, nemocnice, prístav a bolo obkolesené pevnosťou. To je územie, ktorým spravoval Stefan Lazarević. Manastir Monasia. V 15. storočí pokračoval potom Ďuraj Brankovič, synovec despota Stefana Lazareviča. To bol on. Územie, ktoré Smederevská pevnosť, znamená, on musel vrátiť Belehrad uhorskému vtedy panovníkovi, za krátky čas vybudoval tú Smederevskú pevnosť a panovanie despota bolo vyplnené bojami proti Turkom, pokým neutratili celé územie. Turci sa znovu vracajú na Balkán, do kraja 15. storočia osvojili si Srbsko. Život nasledovných 300 rokov pod Turkami bol veľmi ťažký Srbom. Veľmi sa mučili, to ste už spomínali, takže
Museli Srbi Kulučić zdarma pracovať Turkom, platiť harač a svojich synov dávať do janičiarov tureckým vojakom, znamená danie v krvi. Veľmi ťažko sa žilo, potajne museli Srbi si oslovať svoje sviatky, zbehávali do hore, aby boli hajduci a do hajdučkých družstiev, aby sa nejako vypomstili Turkom a ospievaní sú rôznymi piesňami za pomoci sprievodu gusli, čo je zaujímavé. A Turci sa pomstili tak Srbom, že spálili kosti svätého Savu v Belehrade a tak chceli dať znak Srbom, že oni sú tí, ktorí panujú Turci. No, sťahovanie Srbov pre ťažké životné podmienky pod Turkami, Srbi sa rozhodli odsťahovať sa do susedných štátov. Také zaujímavé sťahovanie Srbov pod patriarchom Arseniom III. Čarnojevičom do Rakúskej ríše, to si zapamätajte, v 1690. roku, znamená 17. storočie, sťahovanie Srbov. Rakúski panovníci dali Srbom domy a tak si Srbi pestovali svoje právo na používanie jazyka, písma a viere. Tá skupina Srbov, ktorá zostala v Turecku, veľmi pod ťažkými podmienkami žili. Znamená 17. storočie Srbi žili aj pod tureckou, aj pod rakúskou mocou. 19. storočie je charakteristické, že sa tureckí vojaci aj ďalej robili zverstva nad srbským národom a preto Turci sa dozvedeli, že sa Srbi chcú zorganizovať do povstania, tak urobili takozvanú seču knezova a pobili známych srbských ľudí. Preto Srbi zorganizovali prvé srbské povstanie, pozor, v 1804. roku zdvihli Voražci v Šumadi a za vodcu si zvolili Karađorđa, Karađorđe, vošt, Crni Đorđe ho volali. To bol odvážny, šikovný vojvoda, mal vynikajúcich pomocníkov a vyborujúvali si srbský štát za takých 10 rokov. No, povstanie bolo potlačené v 1813. roku od Turcov a Karađorđe je zakladateľom dynastie Karađorđevićovcov. No, prvé srbské povstanie, zábery. Najznámejšie bitky boli na Mišere a na Deligrade, kde vyhrali, a tam, kde stratili Srbi, bola na Čegre. Ja vás teraz, deti moje, dám vám úlohu, čo je to tele kula. Nájdete si na internetovej stránke prvé srbské povstanie. Dositej Obradović, známa osobnosť, z toho času bol prvý minister školstva v Srbsku, založil veľkú školu a zakladal sa za vzdelávanie ľudí, veľká škola. Toto bol Karađorđe a jeho manželka. Poneváč bolo prvé srbské povstanie utlačené, druhé vypuklo 1815. Zdvihlo Srbi v Takove a za vodcu Miloša Obrenovića si zvolili. Áno. Trvalo iba 7 mesiacov, to si zapamätajte. Srbi si vybojovali odriadenie práva a Miloš začal s nimi rokovať o tých právach, druhé srbské povstanie. No, najznámejšia bitka na Ljubići, úloha pre vás, deti moje. Čo preslávilo v tejto bitke hrdinu Tanacka Rajića? Nájdete si na internetovej stránke. No. Tak čo vieme o Milošovi Obrenovićovi, titul kniežaťa, panovník srbského kniežatstva, sídlo v Kragujevci, potom Belehrade a je zakladateľ, si zapamätajte, dynastie Obrenovićovej. Vuk Karadžić, ešte jedna osobnosť toho času, účinkoval v druhom srbskom povstaní a zakladal sa za vzdelávanie srbského národu. Milošov konak z toho času máme, znamená, vybojoval si samostatnosť srbského štátu. A to sú zábery z jeho konaku a Vukovo dosie v múzeu z toho času. Miloš Obrenović, jeho syn Mihajlo a manželka Milošova Obrenovićova. Oslobodenie od Turkov. Deti moje, 19. storočie si zapamätáte podľa týchto troch osobností z rodiny Obrenovićovej, ktorí panovali. A tieto tri roky si chronologicky zapíšete a budete si tak pamätať, po čom bolo známo 19. storočie. To bola teritória
Srbska v tom čase. To sú tri znamenité osobnosti z rodiny Obrenovičovej, Miloš, Mihajlo a Milan. A toto sú deti moje erby dynastii Obrenovičovej a erby dynastii Karađorđevićovej, ktorá prichádza na vlast v 20. storočí, na vlast v Srbsku. Petar I. Karađorđević, Aleksandar I. Karađorđević a Petar II. Karađorđević. No, 20. storočie je poznačené vojnami, ako sme spomínali, dvoma balkánskymi a dvoma svetovými vojnami. No, Petar I. Karađorđević, osobnosť, ktorá je viazaná za srbský národ. A tieto dve fotografie, toto je dedo a toto je vnuk Karađorđe a Petar I. Karađorđević. A toto je dedo, otec a syn Karađorđevićovi. Toto je rodina dynastie Karađorđevićovej, znamená manželka a tri deti. Đorđe, Aleksandar a Jelena. No, tak sme sa trošku zoznámili aj s dynastiou Karađorđević. Kráľa nazvali, že je osloboditeľom, znamená bol kráľom Srbska v rokoch 1903-1921. Zapamätajte si, tu je jeho syn Aleksandar I. Karađorđević, ktorý bol nástupca trónu v Srbsku. Balkánske vojny sú zaznačené za 1912-1913. Boli dve, to viete. Srbi sa vyslobodili spod tureckej moci, to je dôležité. A úloha, žiaci moji, pre vás, ktoré štáty činili Balkánsky zväz vo vojne proti Turkom? Spamätajte sa. No, následky Balkánskych vojen boli, že sa zmenili, toto je na začiatku Balkánskych vojen mapa, toto je na konci, znamená, zmenili sa hranice a Balkánske štáty si vybojovali slobodu od Turkov. Ale tu je prvá svetová vojna v rokoch 1914-1918, to si zapamätajte. Príčina vojny bolo, že veľké ríše, Rakúsko, Uhorská, Nemecká, Turecká, neboli spokojné s hraniciami, ktoré mali v tom čase, tak hľadali dôvod vypuknutia vojny, aby obsadili viacej teritórií. No, takže skupina štátov, ktorí sa volali spojenci, zapamätajte si, Francúzsko, Rusko a Veľká Británia, oni urobili jeden zväz, aby sa vyslobodili od vojny, ak to bude. No a na druhej strane tí, ktorí chceli zaujať svet, to boli aliansa centrálnych mocností, trojspolok, Nemecko, Rakúsko, Turecko, pozdejšie sa im zapojí aj Bulharsko. Aliansa sa rozpadne na konci Prvej svetovej vojny v 1918 roku. No, zapamätáme si počiatok Prvej svetovej vojny, deti moje, dátumy 28. júl 1914 a koniec vojny 11. november 1918. Pamätajte si tieto roky, deti moje. No, toto je mapka Európy pred začiatkom Prvej svetovej vojny. Všimnite si, to bola Nemecká ríša, Rakúsko, Uhorská a tu bola Turecká. Všimnite si, Srbsko bolo táto čiastka znamená a oni chceli tieto ríše si zaujať aj teritóriu Srbska. No. Dôvod vojny sme spomínali, sarajevský atentát na Vidovdan 28. júna 1914. V Sarajeve, to dobre pamätáte, z toho atentátu bol obvinený štát Srbsko. Dôvod vojny, znamená, čo sa stalo v Sarajeve, Gavrilo Princip spáchal vraždu, atentát na Františeka Ferdinanda. Kto bol František Ferdinand? On bol nástupca rakúsko-uhorského trónu. A preto Rakúsko-Uhorsko vyhlásilo vojnu Srbsku o mesiac 28. júla 1914. A tedy sa začala Prvá svetová vojna. No. Znamená, 1914. rok opakujeme, začiatok svetovej vojny. Srbsko sa zúčastnilo a dátum vypuknutia vojny. Rusko, Francúzsko, Anglicko prišli na stranu Srbska a preto Rakúsko, Uhorsko a Nemecko dalo vojnu aj týmto štátom. No, tak sa začala Prvá svetová vojna. Sme hovorili, trvala 4 roky a volala sa Veľká vojna. To si zapamätajte, deti moje, Veľká vojna. Tu máme automobil viazaný za sarajevský atentát, most, zbraň a Gavrila Principa, ktorý urobil atentát. No, známe fronty v druhej svetovej vojne, západný, východný a balkánsky, to si zapamätajte. Všetci si mysleli, že vojna sa chytro zakončí, nezakončila sa chytro, trvala 4 roky. No, Srbsko, predstavte si, nebolo schystané pre takúto vojnu, lebo bolo vyčerpáno balkánskymi vojnami, preto musela urobiť mobilizáciu obyvateľstva a pripraviť sa pre odbranu
krajiny. No, najvyšším veliteľom bol Alexander I. Karađorđević, ktorý mienial svojho chorého otca Petra Karađorđevića I. Aj vojvoda Ratomír Putnik boli na čele vojska, to boli znamenité osobnosti. A v tejto vojne boli najznámejšie bitky v Srbsku. Cerská, auguste 1914, Kolubarska v decembri 1914, odbrana Belehradu 1915, Viesem a Solunský front 1916-1918. Cerskú bitku sme spomínali, deti moje, na minulej hodine to bola prvá bitka, druhá bitka bola znamená Kolubarská bitka, kde tiež zvíťazilo srbské vojsko, komandoval Živojin Mišić, podľa neho môžeme si pamätať túto Kolubarskú bitku, záznamy máme z nej. Potom odbrana Belehradu sme spomínali, bola v jeseň 1915. Dokonca 1915. Nepriateľské síly okupovali Srbsko, lebo srbské vojsko sa muselo potiahnuť a napustiť teritóriu Srbska ďaleko, znamená, ale odbranu Belehradu mali vojaci, ale neudržali, pretože zo všetkých strán boli napadnutí. No, srbské vojsko sa poťahovalo v zime 1915-1916 z Albánsko, zvaná Albánska Golgota, to si zapamätajte. Potom boli odtiaľ presunutí za pomoci spojencov na grécky ostrov Krv, kde sa srbskí vojaci a národ zotavovali a liečili. Toto bolo stiahnutie, znamená, cez Albánsko. Modrá hrobka, znamená, na malom ostrove Vido urobili takú nemocnicu, tam sa liečili naši vojaci, tam zomrelo okolo 5000 Srbov, to si zapamätajte, a pochovávali ich do mora, to sa volala Modrá hrobka. Tam vznikla aj srbská pieseň, ak viete, tamo daleko, tamo daleko. Solunský front. Najprv bol na jar 1916, srbské vojsko odišlo pomáhať na Solunský front. V jeseň 1916. srbské vojsko obsadilo Kajmakčalan a už pozerali na svoje Srbsko, ale celé dva roky sa vojsko ustálilo a čakalo, kedy sa vráti domov. Ešte treba povedať, že srbská vláda zostala na Krfe do konca vojny. No. Solunský front pokračoval v lete 1918. Tam učikovalo srbské vojsko. A do novembra 1918 bolo vyslobodené celé Srbsko a koniec druhej svetovej vojny, 11. november 1918, bolo podpísané prímirie, končí sa druhá svetová vojna. Toto je cintorín srbským vojakom Solúne, ktorí tam zahynuli. Treba spomenať, že Srbsko bolo medzi tými krajinami, ktoré zvíťazili, ale zahynulo malo veľa obetí. Zahynulo 1 250 000 ľudí a následky vojny sa budú dlho cítiť, to si zapamätajte, deti moje. No, stráty prvej svetovej vojny mali aj jeden spolok, aj druhý, okolo 9 miliónov mali spojenci, aj okolo 9 miliónov mali centrálne pramosy. Medzi dvoma vojnami Srbsko, spomínali sme, rozpadlo sa Rakúsko-Uhorská ríša, prvýkrát sa vyslobodili z tej vlasti Slovinci, Chorváti a Srbi, ktorí žili dlhé roky, a založil sa nový štát 1. decembra 1918, štát Srbov, Chorvátov, Slovincov, volal sa, deti moje, kráľovstvo Srbov, Chorvátov a Slovincov. A roku 1929 to dostalo meno Kráľovstvo Jugoslávie. No tak, toto bola mapka Kráľovstva Jugoslávie po prvej svetovej vojne. Znamená dynastia Karađorđević v štáte panovala. Tu sú všetci traja, Petar I, Alexander I a Petar II. Počom je známy Petar I ako osloboditeľ, že oslobodil srbský štát do tureckej moci. A Alexander bol známy potom, že ho volali zjednotiteľom, že zjednotil juhoslovanský štát, čiže národy do jedného štátu. Potom Petar II, to bol jeho syn, to je rodina. Celá rodina Karađorđevićovi, znamená Alexander, manželka jeho a traja synovia, Petar, Tomislav a Andrej. No, znamená, bol kráľom Alexander, čo vieme, ideme si zopakovať, kráľom Srbov, Chorvátov a Slovincov, kráľom potom Jugoslávie a zapamätajte si, bol zabitý 9. oktobra 1934. vo vražde v Marsele. To je jeho podpis, Marsele, atentát. Pochovaný je na Oplenci, kostole Svätý Đorđe, na Topole. A toto je pomník v Marsele.
venovaný Aleksandrovi prvému Karađorđevićovi. Kráľovstvo Jugoslávie je stvorilo do 1945. keď bolo po druhej svetovej vojne utrhnuté. No. A teraz druhá svetová vojna. Začiatok druhej svetovej vojny, deti moje, pamätajte, svetovej. 1. september 1939. keď Nemecko zautočilo na Poľsko. No tak, druhá svetová vojna bola veľká vojna, tiež veľká. Zapojili sa takmer veľká väčšina krajín vo svete a boli založené dva spolky, znamená toto je pre Jugosláviu 1941-1945, znamená u nás sa vodila vojna 4 roky, Spojenecký zväz činili Sovietský zväz, Veľká Británia, Spojené štáty americké a Francúzsko sa pozdejšie zapojilo do tohto zväzu. Oni chceli zachrániť svet a tu bola skupina dobyvateľov, Nemecko, Taliansko a Japonsko, neboli spokojní s výsledkami prvej svetovej vojny, takže chceli pokračovať v druhej svetovej vojni, za to sa aj volajú dobyvateľia, chceli dobíjať krajiny, cudzie krajiny. No. Počas druhej svetovej vojny zahynul obrovský počet ľudí na celom svete, to si deti moje zapamätajte, ani jedna vojna dobro nedonáša. No. Ako to začalo? 25. marca 1941, keď začala druhá svetová vojna, vláda Jugoslovanského kráľovstva podpísala dohodu s Nemeckom, že nebude vojnu viesť. Takže to sa dozvedel národ v Velehrade a 27. marca 1941 nechceli podpísať zmluvu s Nemeckom, preto robili demonstrácie. Potom vláda, vlastne vojsko postavilo maloletného kráľa Petra I. Karađorđevića za panovníka a Nemci sa nahnevali a zautočili na Jugoslovanské kráľovstvo 6. apríla 1941. bombardovaním Belehradu a tak sa začala vojna v Jugoslávii. No, mladý kráľ Peter II. Karađorđević a mnoho politikov opustilo Jugosláviu. Nepriateľské štáty zaujali naše územie a štát ostal sám ponechaný. Takže Nemci robili veľké zverstva nad srbským národom, tak sa pamätáte, v oktobri 1941 roku Kragujevci zabili tisícky útočníkov, vlastne zabili žiakov a obyvateľov, učiteľov toho mesta. Tedy sa zjavili hnutia četníci a partizány, ktorí chceli bojovať za proti nepriateľovi, za oslobodenie Jugoslávie. Tu sa zjavuje Josip Broz Tito ako najvyšší veliteľ partizánskych oddielov, ktorí bojovali proti Nemcom. Po skončení vojny ho zvolili za prezidenta vlády Jugoslávie a na čele bol do konca života roku 1980. No, to bol Josip Broz Tito. Partizánske oddiely sa usilovali, aby po vojne bola republika, aby sa utrhlo kráľovstvo. No tak toto boli skupiny partizánskych oddielov. A na druhej strane bol Dragoljub Draža Mihajlović, bol najvyšším veličinom jugoslovanského vojska vo vlasti. Na Ravnej gore založil tie četnícke oddiely a bojovali najprv proti nepriateľovi, znamená. No. Oni sa zakladali, aby sa obdržalo, znamená, obnovilo kráľovstvo po vojne, četnícky hnutie. No, najprv partizáni a četníci spoločne bojovali proti nepriateľom a potom medzi nimi nastal taký konflikt a spojenecké štáty spočiatku pomáhali četníkom a potom neskôr aj partizánom. No tak, deti moje, zopakujeme si vo svete. Začiatok druhej svetovej vojny, 1. september 1939, koniec druhej svetovej vojny, zapamätajte si, 2. september 1945, to je vo svete. Znamená bombardovanie Belehradu, tak začalo u nás, v našom štáte, vojna 6. apríla 1941. No, najznámejšie bitky v druhej svetovej vojne Kozara v máji 1942, Neretva v februári a marci 1943, Sutjeska v júni 1943, Desanna Drva v máji 1944, Zelengora v máji 1945, Srijemski front 1944-1945. To sú najznámejšie, no tak znamená bitka na Kozare, pri Kozare, to sú tie. Tu je pomník zahynutým bojovníkom na Kozare, potom bitka na Sutjeski v júni 1943 roku. Tu máme zábery, Tito bol zranený. Bitka pri Neretve, to bola bitka za ranených.
To boli ťažké bitky. Prístatie na Drvar, alebo Destan na Drvar 25. maja 1944. Bitka pri Zelengore, máj 1945. To bola jedna z posledných bitkov väčších. Austrijanský front treba spomenúť. V zime 1944-45 viedli sa frontálne boje na Austrijanskom fronte proti Nemcom. Juhoslovenská armáda mobilizovala mladíkov, aby dostali boje. Aj dostali, na Šumarice sme spomínali. Reaguje vás 21. október 1941, keď Nemci zabili veľa Kragujevčanov, to je pomník. No, oslobodenie Belehradu, 20. október 1944, Belehrad vyslobodili a pomohli partizánskym oddielom aj Červená armáda. No, oslobodenie Belehradu, koniec druhej svetovej vojny, Nemecko, Taliansko, Japansko boli porazené. V tejto vojne zahynulo viac ako 60 miliónov ľudí a mnoho miest bolo zničených. Vojna spôsobila veľké utrpenie a zničenie vo všetkých bojujúcich krajinách. V tejto krajine bola použitá atómová. V tejto vojne bola použitá atómová bomba. No. Znamená dátumy, koniec druhej svetovej vojny, 9. maj 1945. To je deň víťazstva nad fašizmom. A u nás sa vojna viedla ešte do 15. mája 1945. roku, koniec vojny. No tak, po druhej svetovej vojne názov štátu Federatívna ľudová republika Jugoslávia a znamená od 1945. a potom neskôršie od 1963. mienia sa na Socialistická federatívna republika Jugoslávia alebo skrátené SFRJ. To je názov nového štátu. Z čoho bol zložený ten štát? Zo šiestich republik a dvoch pokrajín. Republiky boli Srbsko, Chorvátsko, Bosna, Hercegovina, Macedónsko, Slovinsko, Čierna hora. Pokrajiny boli Vojvodina, Kosovo, Metohija. Obe pokrajiny boli v zostave Republiky Srbska, to treba vedieť. Znamená toto je znamená zástava, hymna Hej Sloveni, hlavné mesto Belehrad, erb, Titon ako panovník a heslo Bratstvo a jednota. Znamená ešte jedenkrát, toto deti moje bola mapka SFRJ Jugoslávii, znamená zložená zo šiestich republik a dvoch pokrajín. No tak, a tu máme RBA zástavy, znamená Jugoslávie a všetkých šiestich republik. No, Chorvátska, Slovinska, Macedónska, Čiernej hory, Bosny, Hercegoviny, Srbsku nám načinili SFRJ Jugosláviu. Maršal Tito bol prezident, zvolený akože doživotne. Na tejto internetovej stránke si môžete odpočúvať hymnu Hej Sloveni, ktorá bola tedy hymnou toho štátu. Obnova štátu po vojne, pracovali sa na pracovných akciách, aby sa vybudoval spustošený štát. Šírilo sa heslo Bratstvo a jednota. Znamená, ešte raz prezident bol Josip Broz Tito, bol na čele štátu do konca svojho života, do roku 1980. Deň mladosti sa oslovoval 25. mája každý rok. Hlavným symbolom tohto sviatku bolo mládežnícka štafeta, ktorá sa uskutočňovala asi mesiac a pol po celom území Jugoslávie. A 25. maj, na ten 25. maj sa odozdávala tá štafeta Titovi, ktorá sa konala manifestácia na štadióne 1 v Belehrade. To každoročne bývalo. Tu je výstava všetkých štafetov, ktorá sa nachádza v múzeí 25. maj v Belehrade. Vlastne, štafeta sa nosila od Vardára a do Triglava cez celú Jugosláviu, od Macedónska po Slovinsko. Deň mladosti, pionieri s Titom. Základná škola v Padine nosí názov Maršal Tito, aj pred školou máme bistu. No. Ešte raz, mapka Jugoslávie v roku 1945-1991, štát. Všimnite si vonkajšie hranice tohto štátu, veľkosť, teritóriu. Tito bol pochovaný v kuti Cvieťa v Belehrade. A toto bola ešte jedna mapka Jugoslávie. Vidíte, každou farbou sú označené druhé republiky. No, rozklad tohto štátu bol 11 rokov po Titovej smrti,
Tento štát sa rozpadol po vzájomných vojnových konfliktov, čiže v občianskej vojne. No. A tak veľký štát sa rozkuskoval na viacej malých štátov. To môžeme vidieť na tejto mapke. Znamená rozklad štátu. A na juhoslovanskom priestore vznikli nové štáty. Slovinsko, Chorvátsko, Bosna Hercegovina, Republika Macedónsko a Zväzová republika Jugoslávia. No, a Zväzovú republiku Jugosláviu tvorili dva štáty, Srbsko a Čierna Hora. Vyhlásená bola roku 1992 roku a pod tým názvom bola až do roku 2003. To si zapamätajte, Zväzová republika Jugoslávia, tvorili ju Srbsko a Čierna Hora. No, potom neskôr, v 2003 roku, zmenilo sa a ten názov štátu bol Štátna únia Srbska a Čiernej Hory. To si zapamätajte. A taký štát jestval do roku 2006. No, tak toto bola znamená tá únia dvoch republik. Na mapky vidíme. No, tak prišli sme, deti moje, po 21. storočie Republika Srbsko. Vznikla ako nový srbský samostatný štát v roku 2006, to si zapamätajte. Toto je teritória Republiky Srbska od toho roku. Ešte jedna mapka, ktorú poznáte. Aktuálny predseda štátu Aleksandar Vučić. Štátny znak, znamená erb, zástava, hymna Bože pravde. No tak, deti moje, čo sme sa naučili? Vlastne, naučili sme sa, pospomínali sme územia panovníkov Srbska v priebehu storočí. Tak, myslím, že sme si to dobre zopakovali, že nám toto opakovanie pomohne za budúce vedomosti, ktoré budeme získavať neskoršie. No, a teraz, deti moje, podľa tohto si môžeme prepoznať znamená 12. storočie Stefan Nemanja územie, Stefan Prvovenčaný 12. 13. storočie územie Srbska, 14. storočie Stefan Dušan Nemanjić územie za jeho panovanie, znamená vidíte, ako sa cez storočia menili hranice Srbska, 14. storočie viazano za knieža Lazara Hrebeljanovića územie, ktoré v tom čase mal, 15. storočie máme dvoch despotov, Stefana Lazareviča a Đuraťa Brankoviča a teritoriu, ktorá sa viazala. 19. storočie máme viazano za Miloša Obrenovića a prvé, druhé srbské povstanie, teritória Srbska. 20. storočie viazane za Aleksandra Karađorđevića za kráľovstvo Srbov, Chorvátov a Slovincov s hlavným mestom Belehrad, územie. Miloš Obrenović, opakujeme si územie, Aleksandar Karađorđević, kráľovstvo Srbov, Chorvátov, Slovincov. Máme Socialistickú federatívnu republiku Jugosláviu s hlavným mestom Belehrad, Josip Broz Tito, 20. storočie. Tu máme mapku Republiky Srbska v terajšom zostave. Znamená, toto je 20. storočie, Socialistická federatívna republika Jugoslávia, Josip Broz Tito. Prepoznáte terajšie územie Republika Srbsko, hlavné mesto Belehrad. No tak, milí žiaci, tieto údaje si pohľadáte vo vašich učebniciach prírody a spoločnosti od strany 124 po stranu 147. Milí žiaci štvrtáci, želám vám veľa dobrých známok na konci školského roka. Ja vám sa poďakujem za dnešnú hodinu, za pozornosť a želám vám veľa, veľa úspechu v ďalšej práci. Dovidenia.